V4 úspešne zaradila do záverov ostatného samitu v Bruseli požiadavku na Európsku komisiu, aby prišla s efektívnymi návrhmi. Chcem zajtra aj Európsky parlament upozorniť na to, že toto je téma, ktoré sa musí možno Európsky parlament venovať. Nemôžu sa venovať len témam, ktoré sú často utrhnuté od reality. Toto jednoducho sú vážne témy. Mlieko, bravčové meso a možno iné veci, ktoré dnes hýbu poľnohospodárstvom v celej Európe. A využijeme slovenské predsedníctvo, určite ho využijeme, aby sme vytvorili veľký tlak na Európsku komisiu, ale mám pocit, že komisia je pripravená s nami spolupracovať veľmi intenzívne a potvrdilo to aj naše stretnutie tu v Bratislave vo štvrtok a piatok, kde sme si prebrali obrovské množstvo tém. Preto nám držte palce, toto sú témy, ktoré hýbu Slovenskom a ja budem rád, ak minimálne tak trošku pozitívne správy, ako dnes budeme môcť poskytnúť aj pri iných segmentoch, ktoré sú typické pre Slovensko.